Možno si to neuvedomuješ, ale najväčšie riziko pre tvoje zdravie nie je choroba. Je to nesprávna diagnóza. Každý rok v Európe zomrie vyše 160 000 ľudí na chyby v zdravotnej starostlivosti. Nesprávne lieky, zlé diagnózy, opozdená pomoc. V nemocniciach až 1 z 10 pacientov zažije vážnu chybu a mnohé z nich sa vôbec nemuseli stať. Toto nie je útok na lekárov, sú vyčerpaní. Systém je preťažený, ale tvoj život predsa nie je štatistika. Zodpovednosť za svoje zdravie nemôžeš delegovať. Musíš sa naučiť vnímať svoje telo, dôverovať intuícii, čistiť si myseľ od chaosu, lebo čím jasnejšie cítiš signály tvojho tela, tým rýchlejšie vieš, že niečo nie je v poriadku. A čím čistejšia je tvoja myseľ, tým presnejšie si vyberáš, komu zveríš svoje zdravie. Nauč sa pracovať so svojím telom a podvedomím. To je tvoj najlepší lekár. Som Tibor Michalko a som autor úžasnej metódy Kód